Po 2 rokoch od Milky sa v Rokytove uskutočnil 14. ročník Rokytovského festivalu. Na dnešnom 14. ročníku vystúpi, ako už tradične, domáca folklórna skupina Rokytovčan, potom folklórna skupina Vrchovina zo Starej Ľubovne, folklórna skupina Hažlinčanka z Hažlína a folklórna skupina Dolina Dunajca z Nového Sonču. Domácu folklórnu skupinu Rokytovčan doprevádzal sám starosta obce na akordeóne, ktorému sa venuje už od útleho detstva. Divákov zaujali jednotlivé súbory ľudovým spevom, tancom, ale i bohato zdobenými krojmi zo slovenskej i poľskej kultúry. Folklórna skupina Dolina Dunajca je už u nás tretíkrát, čiže máme také veľmi, veľmi krásne vzťahy. Som veľmi rád, že našu krásnu malebnú obec navštevujú nielen ľudia z bližšieho okolia, ale aj zo zahraničia. Festival prebiehal do večerných hodín, počas ktorých si jeho návštevníci mohli zatancovať i zaspievať.